tlači vzniká farebný obraz zložením obrazov v troch farbách. Žltej, modrej, červenej a doplňujúcej farby čiernej pre skvalitnenie reprodukcie. Hovoríme o subtraktívnom miešaní farieb základných farieb žltej, modrej a červenej vzniká farba čierna. Aj vo farebnej televízii vzniká obraz troch základných farieb. Svetlo za objektívom delíme na 3 samostatné cesty. Obraz rozkladáme na základné farby pomocou farebných filtrov. Získame tak obraz v červenej, zelenej a modrej farbe. Zmiešaním farieb vznikne úplný farebný obraz. Sčítaním všetkých farieb vznikne v kamere aj čierno-biely obraz. Tento obraz vidíme na čierno-bielom prijímači. Hovoríme o aditívnom miešaní farieb. Z červenej, zelenej a modrej farby vznikne farba biela. Vo farebnej televízii sa medzinárodne označuje červená ako R, zelená ako G a modrá ako B. Biela farba sa označuje písmenom Y. Sčítaním farebných signálov R, G a B vznikne jasový signál Y. Ten sa však vytvorí len pri pomere 30% červeného, 59% zeleného a 11% modrého signálu. Jasový signál Y odpovedá čierno-bielemu obrazu. V televíznom kanáli vysielame čierno-biely obraz na osobitnej nosnej vlne. Zvuk sa vysiela na ďalšej nosnej vlne na opačnom konci kanála. Aby sme mohli vysielať farbu, použijeme malý trik. Od červeného signálu odrátame jasový signál Y. Dostaneme rozdielový signál BR. Červený rozdielový signál je umiestnený od nosnej vlny čierno-bieleho signálu vo vzdialenosti 4,406 MHz. Podobne odrátame jasový signál Y aj od modrého signálu, čím dostaneme rozdielový signál BB. Modrý rozdielový signál BB je od čierno-bieleho signálu vo vzdialenosti 4,25 MHz. Aby sa rozdielové signály nerušili s jasovým signálom čierno-bieleho obrazu, sú vložené do medzier jeho spektra ako medzi zuby hrebeňa. To platí pre rozdielový signál červený DR, aj pre rozdielový signál modrý DB. Červený a modrý rozdielový signál vysielame striedavo po sebe v každom riadku. Signály, ktoré prenášajú farbu, zaberajú v televíznom kanáli pomerne úzke pásmo, takže sa nerušia ani so signálom čierno-bieleho obrazu, ani so signálom zvuku. Vysielanie farebných signálov nazývame kódovaním. Pri kódovaní sa v každom riadku vysiela jasový signál Y a jeden rozdielový signál farby. V jednom riadku sa vysiela červený rozdielový signál DR, v druhom modrý rozdielový signál DB. Takto kódovaný signál ide do vysielača. Keď farebný prijímač prijíma čierno-biely obraz, dostáva sa jasový signál Y, ktorý je vlastne súčtom troch základných farieb, do matrice, kde sa rozdelí na 3 samostatné signály základných farieb v pomere 30% červenej, 59% zelenej a 11% modrej farby. Signály z matrice privádzame do farebnej obrazovky na samostatné katódy v uvedených percentuálnych pomeroch. Ako sme už spomenuli, vytvára sa biela farba vo farebnej televízii súčasným pôsobením všetkých troch základných farieb. Keď budeme naraz meniť jas všetkých troch signálov, bude sa meniť biela farba od bielej po čiernu, takže dokážeme na farebnej obrazovke vykresliť čierno-biely obraz.
Vďaka tomu možno na farebnom prijímači sledovať aj čierno-biele programy. Hovoríme, že farebná televízia je zlučiteľná s televíziou čierno-bielou. Pri príjme farebného signálu prichádza do prijímača nielen jasový signál Y, ale aj rozdielové signály farby DR a DB. V prijímači sa tieto signály rozdelia na dve cesty. Jasový signál Y prichádza opäť do matrice. Rozdielové signály DR a DB idú do prepínača, kde sa roztriedia do červeného a modrého kanála. Do prepínača prichádzajú signály DR a DB raz priamo, raz cez oneskorovacie vedenie. To ich oneskorí o 64 mikrosekúnd, čo je trvanie jedného riadku. Na výstupe prepínača sú v jednej ceste potom len signály DR, v druhej ceste len signály DB. Zlúčením signálov DR, DB a Y sa v matrici získajú signály troch základných farieb R, G a B. Tieto signály privádzame opäť na katódy farebnej obrazovky, ktoré vytvárajú tri osobitné elektrónové lúče. Elektrónové lúče dopadajú na body luminofórov, usporiadané pravidelne na tienidle obrazovky do trojíc. Pred tienidlom je v neveľkej vzdialenosti umiestnená maska s malými otvormi, cez ktoré musia lúče prechádzať. Maska má zhruba 400 000 takýchto otvorov. Pri prechode otvorom dopadajú lúče na body luminofórov. Každý luminofór sa rozsvieti vo svojej farbe. Tak sa postupne vykresľuje celý farebný obraz. Jeden riadok sa pritom vykreslí za 64 milióntin sekundy, celý obraz za 1/25 sekundy. Keď sa rozsvietia všetky tri luminofóry, vznikne biela alebo nepestrá sivá farba. Červený lúč rozsvieti len body luminofórov v červenej farbe. A tienidlo bude červené. Zelený lúč dopadne zasa len na luminofóry zelené. Čím na tienidle vznikne zelená farba. Modrý lúč môže dopadnúť len na luminofóry, ktoré svietia modro. A tienidlo svieti v modrej farbe. Zmenou intenzity lúča sa mení jas farby. Rozsvietením dvoch luminofórov vznikajú doplnkové farby. Napríklad, keď svietia červené a zelené body luminofórov, vidíme farbu žltú. Rozsvietením zelených a modrých bodov luminofórov vznikne farba tyrkysová. Keď sa rozsvietia červené a modré body luminofórov, vytvorí sa dojem farby purpurovej. Zmenou intenzity jednotlivých elektrónových lúčov
môžeme vytvoriť ľubovoľnú farbu. Niektorý bod svieti pritom viac, iný menej. Výsledná farba bude potom daná prevládajúcou farbou. Zmenou intenzity lúčov možno meniť farebný tón aj sítosť farby. Prevládajúca farba luminofóru bude určovať farebný tón. Skúšobný obraz farebnej televízie vzniká kombináciou základných a doplnkových farieb. Biela, žltá, tyrkysová, zelená, purpurová, červená, modrá a čierna. Milí priatelia, ako ste videli, snímať, prenášať a reprodukovať farebný obraz nie je ľahké. Veríme však, že ste pochopili aspoň najzákladnejšie princípy farebnej televízie.